Predstavte si dom, kde schody vedú priamo do stropu, kde otvoríte dvere na najvyššom poschodí a namiesto balkóna vás čaká len voľný pád z výšky niekoľkých metrov. Dom, ktorý má 160 miestností, no žiadny zmysluplný plán. Tento labyrint nevznikol ako dielo šialeného architekta. Postavila jedna z najbohatších žien svojej doby, Sarah Winchester. A dôvod? Verila, že ak robotníci, čo je len na sekundu prestanú zatĺkať klince, zomrie. Aby sme pochopili toto šialenstvo, musíme sa pozrieť na meno Winchester. Manžel Sarah, William Winchester, bol dedičom zbrojárskeho impéria. Ich puška, slávna Winchesterovka, bola známa ako zbraň, ktorá dobila západ. Priniesla im rozprávkové bohatstvo, ale podľa Sarah aj strašnú kliatbu. Tragédia zasliahla rodinu tvrdo. Najskôr im ako bábätko zomrela jediná dcera Annie, o pár rokov neskôr podľahou tuberkulóze aj samotný William. Sarah zostala sama, zlomená žiaľom, no s majetkom, ktorý by dnes mal hodnotu stoviek miliónov dolárov. Zúfalá Sarah navštívila v Bostone špiristické médium. Správa o duchov bola mrazivá. Tvoja rodina je prekliatá. Prenasledujú ťa duše všetkých ľudí, ktorých zabila Winchesterová puška. Musíš odísť na západ a začať stavať dom. Ak stavba nikdy neprestane, zostaneš nažive. Ak hluk kladiv stíchne, duchovia si prídu po teba. V roku 1886 Sarah kupuje skromný, nedokončený dom v San Jose v Kalifornii a okamžite najíma armádu tesárov a robotníkov. Kolotoč sa rozbieha. Pracoval sa 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku. Celých 38 rokov. Sarah nemala žiadneho architektora. Každé ráno, keď sa prebudila a nakreslila robotníkom na servítku nové bizarné plány. Keď robotníci urobili chybu, Sarah ju nenechala zbúrať. Proste ju obstávali. Tak vznikli tie najslávnejšie bizarnosti. Schody, ktoré nevedú nikam, vyjete po nich 2 poschodia a narazíte do pevného stropu, dvere do prázdna, otvoríte ich a pozráte sa na stenu, alebo rovno padáte do zahrady. Tajné chodby, ktoré sa zužujú tak, že cez ne prejde len útly človek a krútie sa ako labyrint. Prečo to robila? Jedna teória hovorí, že chcela duchov v labyrinte domu jednoducho zmiasť, aby ju v noci nenašli. Celý dom je najvyššie pretkaný tajnou symbolikou a Saraninou obsesiou číslom 13. Takmer všetky schodiska majú presne 13 stupňov, luster v hlavnej sále má 13 ramien, okna majú 13 sklených tabuľ, uprostred domu sa nachádza miestnosť, do ktorej mal prístup len ona. Každú noc o polnoci v nej Sarah vykonávala špiristické seancy. Verila, že tam komunikuje s dobrými duchmi, ktoré jej radili, ako pokračovať v stavbe, aby unikla tým zlým. Na tieto stretnutia chodila zahalená v čiernom závoji a nikto jej nesmel vidieť do tváre. V roku 1906 zasiahlo Kaliforniu ničivé zemetrasenie. Winchesterov dom mal v tom čase už neuveriteľných 7 poschodí. 3 najvyššie poschodia sa zrútili a Sarah zostala na niekoľko hodín uväznená v jednej izbe. Verila, že zemetrasenie bol hnev duchov, pretože dom bol už príliš pompézny. Preto prikázala prednú polovicu domu zatvoriť, zabáliť do dosiek a robotníci museli pokračovať v stavbe iným smerom. Koniec príbehu prišiel 5. septembra 1922. Sarah Winchesterová zomrela v spánku vo veku 82 rokov. V ten moment, po 38 rokoch, kladivá konečne stíchli. Hovorí sa, že robotníci nechali klince zatočené na poli tak, ako ich mali rozrobené v momente, keď sa dozvedeli správu o jej smrti. Dnes je Winchester Mystery House jednou z najpopulárnejších a najstrašidelnejších turistických atrakcií v USA. Návštevníci a sprievodcovia dodnes hlásia kroky na chodbách, chladné miesta a záhadné hlasy. Bola Sarah Winchesterová len bláznivá žena trpiaca hlbokým žiaľom a paranojou? Alebo v tom obrovskom labyrinte naozaj väzia niečo, čo pochádza z druhého sveta? To sa už nikdy nedozvieme.